Takže dámy a páni, ja vás zdravím pri novinu a v dnešnom videu tu máme odpál tohto hrnca s týmito všetkými petardami plus 5G. Dámy a páni, na svoj Instagram som dával anketu, že aké chcete ďalšie pyro video, no a vyhral teda hrniec, aby bol odpalovaný, takže dneska si odpálime hrniec. Máme tu nejaký ten smoke granát, pirátiky, dumbominy, nejakú tú C4 a máme tu aj koberček. Na konci bude aj 5G, takže sa máte určite na to tešiť. Ak chcete podobné videá, dámy a páni, dajme na toto video 11 lajkov, no a my už môžeme ísť rovno na to. Takže dámy a páni, ideme hneď na dymovnicu, takže môžeš vyťahni to a daj to pod hrniec. No, som teraz strašne zvedavý, čo sa stane. Strašne potichu to dymí. Počkaj, niečo, počkaj. Čo keby som sa na to stúpil. Nie, tam sú diery. No, takže na to tu krásne dymí. Na to tu krásne dymí a robím na to takýto dym. A dymovnica akože 10 z 10 musím uznať. Krásna dymovnica. Odporúčam mega kamo tieto dymovnice. Dobre, dáme páni, mám taký pocit, že to dodymejeva. Dymovnica nám dodymela. A musím uznať, že kámo, veľmi pekná dymovnica. Ako prvú vec si dáme vlastne tohto pirátika, takže môžeme ísť rovno na to. Kámo, a hrniec celkom nadskočil, čo som nečakal. Dobre, a ja som tých pirátikov zobral viac a spravíme si také slniečko z nich. Takže máme tu slniečko z tých pirátikov a môže zapalovať. Myslím, že sa chytili všetky. A ešte horí, počkaj. OK. To bolo celkom pekné. Nice, paráda. Tak sme zabudli ešte jeden, tak poď, daj ho tam. No dobre, ako ďalšiu tu máme, ako v podstate najslabšiu, tak je Doom Boom Mini. Môžeme sa na to vrhnúť. Takže Doom Boom Mini 0,42 g mám taký pocit. Môžeme ísť na to. OK, a hrniec nám celkom nadskočil, čo je pekné. Dámy a páni, my sme zabudli dať túto Doom Boom zelené svetlo 0,2 g, je to mega petarda, takže pomerov na to. No, to bola slabšia, no. Dobre, dámy a páni, teraz si dáme petardu Bomb 0,49 g. Moja veľmi obľúbená petarda tiež. Môžeme ísť rovno na to. A to už bola fajná. Ako ďalšiu petardu si dáme Doom Boom Middle, ktorá má 1 g zlože, takže už máme 1 gramové petardy. Poďme rovno ľudia na to. To má také pekné červené svetlo. To už bola dobrá. Nádhera. Ale hrniec nám stále žije. Jak je to možné? To odrovná 5G. Teraz si dáme, dámy a páni, C4. Malo by to mať 1,9 g. Táto petarda je veľmi vzácna. Je veľmi dobrá, ich mám strašne rád. Takže ideme rovno na ňu. Toto máme skoro o 1 g viac. Ale tak zase také silnejšie to nebolo. Zvláštne. Nemám ich tu viac, keby som mal viac, tak dáme aj viac, ale to bola taká slabšia, mi prišlo. No, a dámy a páni, ďalšiu petardu, pokiaľ ste videli môj shorts, tak je Powerful Bulldog a to je moja mega obľúbená petarda, ktorá má 2 g. Takže OK, môžeme to vyskúšať. Takže môžeme ísť rovno na to.
Powerful Bulldog a toto už je pecka. Oh! Nice, krása. Krása, paráda. Tak ako ďalšiu vec tu máme Scream Wasp, to vlastne len tak zabzučí. Takže som mega zvedavý, čo sa stane s tým hrncom, takže môžeme ísť rovno na to. Poď, zavri. To sa tam bude? To len tak prdlo. Ale dymí sa z toho. Kámo, jaký dym to vytvorilo. OK, tak to je fakt zaujímavé. Dámy a páni, ako ďalší tu máme koberček. No ale ešte predtým, ak ste teraz na tejto chvíli tohto videa, tak dajte like, poprosím vás, poďme na tých 11 lajkov, aby som mohol točiť ďalšie videá. Takže ideme teraz na koberček. Koberček začína tu a dáme na to šutre, aby to neskákalo, neskackalo. A zapik na leftov. OK. Poď rýchlo. Počkaj, horí? Hej. Či? Hej. Ja mám tak ako popcorn, keby sme robili. Nádherný popcorn a strašne veľa dymu. Ale náš hrniec stále drží a ja tomu nerozumiem. Ale je celkom teda teplý. Takže dáme páni, teraz si dáme také kombo pred ešte 5Gčkom a to je vlastne bomb, čo to je? Nie powerful, bomb, Dumbum middle, mini dumbum a dumbum zelené svetlo, takže môžeme chalani ísť rovno na to. Nice, a myslím, že chytili všetky, toto bude sranda. OK, tak to bola celkom sranda. Takže ešte pred 5Gčkom, dámy a páni, si zapálime jedného Powerful Bulldoga. Teraz sa dám na ležato. Takže môžeme ísť na to. Opa. No. Ja ho mám na zábere, ty debil. No a dámy a páni, vrchol dnešného večera je Doom Boom 5G. Takže toto bude v podstate dvakrát, možno aj 2,5 krát silnejšia rana ako predtým. Takže dámy a páni, poďme, dajte like, odber a zvonček a my ideme na to. Zmestí sa tam ten hrniec? Počkaj. No jasné. Takže 3, 2, 1. Jaj! Čo ti dáva? Tak ten hrniec musí byť úplne v prdeli. Kamo, tak... hrniec nám kúsok zohlo. Poďme si uvaliť polievku. Ale iba... Není horúci, kámo. A tak čudne puká. Pozri, že to není kruh, ale on... Krásny kruh máme. Dámy a páni, sme na konci videa, dajte like, odber a zvonček a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Napíšte, aké video chcete. Čaute.